Damnau sa nachádza vo Švajčiarsku v nadmorskej výške 1700 až 2900 metrov. Z východiskovej stanice premáva unikátna dvojposchodová lanovka, do ktorej sa zmestí 180 osôb. Stredisko patrí medzi najznámejšie a najluxusnejšie alpské lyžiarske areály a je zamerané hlavne na rodiny. Je spojené s rakúskym centrom Ischgl, ktoré je vhodné pre všetky vekové kategórie aj úrovne lyžovania. Stredisko ponúka návštevníkom 235 km zjazdových tratí. Do mestečka Ischgl sme sa dostali s jazdovkou číslo 1. Tam, po prejdení tunelom, sme prišli na nástupnú stanicu lanovky, ktorou sme sa vyviezli do stanice Idalp.